vypadávam momentálne. Moja prvá výstava obrazov v Inchebe je práve nainštalovaná. Patrik ešte dokončuje nejakú inštaláciu pre Moniku Kulhavú a tu už vidíte moje obrazy. Tuto je Boris vedľa Monika Kulhava, ale aj iní autori. Ale ja sa tak teším. Všetci tak, lebo Tina Turner bola hviezda a táto Tina je hviezdou beachvolejbalu tej jeho beachovej agentúry, respektíve akadémie, je hviezdou rozličných programov a poradov a programov a navyše je veľmi úspešná, ocenená množstvo medailí, pohárov a tak ďalej. Zbytočne vám budem vymenúvať alebo čítať roky, ktorých boli kde a ako. V každom prípade chcem len zdôrazniť, že je to kočka, je to baba, ktorá prináša do umenia niečo nové, je to jedna z jej prvých výstav, veľkých výstav a veľmi sa teším, že je tu. Viete, ono sa patrí dať slovo tým, ktorí na výstave prekvapili a ktorí prekvapujú. A z môjho pohľadu prekvapili a prekvapujú všetci. Skúsim vám predstaviť tých, ktorí sú vzácni, ktorí sú tu prítomní a povedať vám jednu, dve vety o nich. V každom prípade začať by som mal s dámou, o ktorej som pred chvíľkou hovoril, ktorú som vychválil, lebo je pekná a je to Tina Turner. Potlesk Tina Turner! Ďakujem ti krásne, Klubko, ako ho všetci veľmi dobre poznáme, známy z umeleckého sveta, ale aj zo spoločenského života. Klubko je extrémny filantrop, veľmi dobrý človek, ale aj uznávaný odborník, takže ďakujem ti veľmi pekne, Ľubko, za to všetko, čo robíš. Si úplne úžasný a nevieme si bez teba už nič predstaviť v tomto svete umeleckom. Ja vám chcem všetkým na úvod veľmi krásne poďakovať, že ste si našli čas a že ste prišli do Inchebe na túto úžasnú vianočnú výstavu, ktorú sme dali pre vás dokopy aj s ostatnými, ktorí vystavujú. Takže veľké, krásne ďakujem všetkým, pretože čas je najviac. Túto výstavu ja osobne som nazvala Stroj času, pretože si myslím, že čas je to jediné, čo zohráva v živote naozaj kľúčovú úlohu. Ďakujem všetkým veľmi pekne, že si našli práve ten čas dnes sem prísť. Vychutnať si kultúru, stretnúť sa osobne so skvelými ľuďmi a zabudnúť aspoň na chvíľu, na každodenný život, problémy, ktoré máme v práci, doma. Viem, že toho určite nie je málo. Ďakujeme Ľubkovi Mozovi ešte raz za to, aký je a že toto celé vlastne umožnil, že sa to uskutočnilo. A samozrejme aj pánovi Rozinovi, ktorý nielen umelecky prispieva do tohoto celého, ale aj existenčne, pretože sme v priestoroch Inchebe. Čím viac viem, tým viac som presvedčená, ako viem málo. A aký sme ako ľudia na svete taký malý a skoro bezvýznamný. Nech vám to neznie ako prílišné filozofovanie, ale v podstate 90% mojich myšlienok za deň tvorí určite filozofovanie o veciach, o dianí. Prečo sú veci tak, ako sú? Prečo sú ľudia takí, akí sú? Celý deň, teda mimo práce, samozrejme trávim najradšej takýmto typom uvažovania. Reálnu hodnotu, ktorú máme šancu všetci vytvoriť, sú len naše deti, ktoré naučíme krásne žiť. A ja tu mám dnes svoju malú dceru, Ameliu. Ami, čauko, ukáž sa. Takže to sú tie naše detičky, ktoré majú v rukách budúcnosť tohto sveta, tejto planety. Myslím si, že život je hra, šport je hra a umenie je takisto hra. Súhlasíš, Ľubko?
Čiže ten, kto sa vie hrať, myslím si, že dokáže aj správne alebo optimálne žiť. Kto žije a tvorí s nadhľadom, ide po správnej ceste. Nebrať sa príliš vážne, vedieť si zo seba urobiť žarty, aj zo seba, aj z vecí okolo seba, je umenie. Umenie, ktoré odkláňa od reality, mňa osobne fascinuje, ktoré nás nenúti myslieť ani cítiť. Pretože to bol vlastne môj prvotný podnet, prečo malujem takýmto spôsobom, aby ľudia boli nadľahčení, aby boli oprostení od toho, že sa majú zamýšľať, čo je za tým, čo tým autor chcel povedať. No nič, reálne. Je to proste vnímanie farieb, je to vlastne pocit, ktorý vám dá ten obraz, pred ktorým stojíte. Aby ste konečne nemuseli myslieť, ale aby ste sa snažili iba cítiť. Pretože to si myslím, že sa zo sveta vytráca, ale namiesto horekovania a sťažovania sa chceme veci zmeniť a preto budem rada, keď mám vás moje obrazy prinútia trochu viacej sa vcítiť do veci. Ľahkosť, jednoduchosť, umenie veci zjednodušovať a nie komplikovať. To je ďalší z dôležitých princípov života. Moje veľké vzory v malbách sú Amedeo Modigliani a Henri Matisse, pri ktorých v tvorbe nielen zastavím svoj svet, ale neviem sa od nej otrhnúť. Malovanie, výtvarné umenie je cesta, na ktorú sa vydávam dnešným dňom s dúfaním, že moje umenie bude užitočné, pretože to je veľmi dôležité. Nechceme robiť zbytočné veci na svete. Umenie, ktoré bude prinášať dobrú energiu, dobré vibrácie do každého interiéru, v ktorom sa ocitne. Ďakujem veľmi pekne ostatným výtvarníkom, ktorí tu spolu s nami vystavujú a ja keď môžem, vymenujem. Je to pán Alex Rozin, autor fotografií. Môžete pristúpiť, páči sa pán Rozin. Je to Monika Kulhavá. Poďte, vystúpte, prosím, na spoločnú fotografiu. Ďalej, in memoriam, tatino Moniky, závoj Bohuslav Kulhavý, veľmi šikovný grafik a maliar Slovenska. Boris Pell, takisto veľmi talentovaný, nadaný mladý muž, ktorého obrazy nájdete tu a vlastne všetkých autorov v priestoroch tejto galérie Artem. Ľudská Tužinská, Maria Hrabinská, Silvia Petrová, ktorá sa ospravedlnila bohužiaľ dnes večer nemôže prísť, ale jej krásne obrazy si môžete pozrieť v tej zadnej časti. Tibor Andráši, ak je tu. Eva Mikletičová, Jan Svatík. Katarína Foltinová. Stanislav Harangozov. Hviezda. Ide Stanislav. Prekrásne obrazy. Takisto. A predávam slovo. Ďakujem za pozornosť Ľubkovi Mozovi. Postav sa pred ním a spoločnú fotografiu. Dobre. Dobre. Takže to sme my, ktorí sme tu dnes. Ja jediný som není umelec. Obyčajný. Vážený. To, ako som rozprával, ja som sa zamýšľal nad umením, nedá mi, aby som na niektorých umelcov neupozornil a nezvoraznil to, čo cítim a vidím pre budúcnosť. Takže začal som s dámou, teraz by som hovoril s pánom. Je to autor dnešných fotografií, je to človek, keď vydržíte stáť, nebudeme dlho, budem rád. Je to človek, ktorý dokáže a dokázal takým raketovým nástupom predstaviť verejnosti svoje umenie, že málo ľudí v tejto oblasti dokáže tak veľmi zaujať a takú hodnotu priniesť ako on. Je to Alexander Rozin, ktorý dokáže, ja to budem citovať často, dokáže stisnúť tú spúšť na fotoaparáte alebo na telefóne zlomok sekundy skôr, aby zachytil to, čo vidí. Bežnému človeku sa to nepodarí. S týmto sa hrdil úplne iný, ale taktiež špičkový fotograf, a to bol náš kamarát Husár, hej. Takže je to zázrak, je to cit, je to umelecký talent, je to niečo výnimočné. A dovolte, aby som mu dal slovo a aby vám povedal, prečo dokáže ten prst pohnúť skôr, ako sa patrí pre bežného človeka. Saša,
Môžeš ku mne a povedz. Ďakujem pekne. Asi nemyslím si, že zaslúžim všetko z toho, čo pán doktor povedal, ale máme okolo seba toľko krásy, každý z nás, každý deň. Či je slnko, či je dážď, či je mlá, či je leto, zima. To je dar. A niekto to, čo vidí okolo seba, premarní a nevníma tú krásu. A robí niečo iné, má zlú náladu, nepozerá si na oblohu, nepozerá si na stromy, alebo neviem, na niečo. A je to škoda, pretože tá krása nesmie zostať marná, pretože sme dostali dar. A pokiaľ niekomu z nás sa podarí ten dar v tej forme, či to je maliar, či to je sochár, či to... Ja mám len mobil, stále s tým mobilom si odfotím a chcem sa podeliť s tým, že mňa to zaujalo. Nemyslím si, že to je nejaké veľké umenie mať otvorené oči a vnímať tú krásu, ktorú okolo nás ako máme. Takže to je, vyzývam každého, aby ste to skúsili a uvidíte, že to pôjde. Nikdy nie je neskoro a vnímajte si tú krásu. To je proste škoda to nevnímať. To je všetko. Ďakujem tebe za pekné slova. Áno, potlesk. Je to Alexander Rozín. Umelec, no. Umelec, dobrý umelec. Tretí dobrý umelec dnešného stretnutia je taktiež reprezentantom pána, ktorý je počítaný, zaraďovaný a samozrejme hodnotený ako jeden zo zakladateľov aj svetovej, ale našej postmoderny, hej? Je to Záboj Bohuslav Kulhavý, vystavuje obrázky tam ďalej, sú to fantastické veci. Fantastické. A to, že jeho dcéra úžasným rozhľadom s umeleckým talentom sa dala taktiež na túto dráhu, to sú tieto jej obrázky, astrálne, fantastické. Niečo také, videl som včera taký film a tam bola taká veta. Ja som všetko. Ja som všade. Ľudia zlatí, koľko je v tom pravdy? Každý z vás je všade. Každá bunka, každá časť nás, ktorá do nás vchádza, vychádza permanentne počas celej existencie, ktorú si uvedomujeme aj ďalej. Sme všade, vesmír, existencia, všetko. No a takýmto spôsobom, respektíve takýto nejaký názor na umenie a respektíve na výraz toho svojho umeleckého má Monika. No Monika, poď nám povedať niečo. Monika Kulhavá. Chcem všetkým pekne poďakovať, že ste prišli v takom hojnom počte, ale zároveň by som sa chcela poďakovať znova spolu s Tinkou pánovi doktorovi Mózovi, ktorý skutočne od smrti môjho otca ma veľmi podporuje na mojej umeleckej ceste. Skutočne veľmi veľa už pre mňa vykonal a umožnil mi zúčastniť sa aj tejto krásnej vianočnej výstavy. Je pravdou, že ukazujem astrálne svety, iné dimenzie, možno duchovný svet. Snažím sa aj farby miešať v tomto duchu a snažím sa to, čo vidím sama, možno svojim vnútorným duchovným zrakom približiť širokému obecenstvu. Priznám sa, že obrazy si malujem v prvom rade pre seba, ale neštítim sa ako sprístupniť ich aj publiku. Proste je pre mňa zaujímavý ten kontakt s vami, ako s divákmi, ktorých odpoveď na tieto obrazy je pre mňa veľmi cenná a dáva mi informácie, ktorým smerom sa pohnúť potom v tom umení ďalej, pokračovať touto cestou alebo hľadať niečo iné zase. Takže ak sa vám moje obrazy páčia, som veľmi rada a ďakujem pekne ešte raz. To je všetko. Monika Kulhavá, ďakujem. Teraz... Do série by mal nastúpiť zase chlap. Ja si zase dovolím predstaviť človeka, ktorý znamená a vytvoril strašne veľa pre slovenské výtvarné umenie. Jednoducho majstra, momentálne majstra pastelu, majstra monumentálnych prác, majstra umenia takého, ktoré ľudia milujú, ktoré si vážia a
o ktorom už teraz predpokladám a tuším, viete, som povedal 100 rokov a je to jasné, hej, že hodnota sa už nebude hýbať. A dnes hovoriť o tých súčasných je veľké riziko. Ale dovolte mi, aby som sa zamyslel, že nad týmto pánom a nad jeho tvorbou by som chcel povedať, že do tej kvality, s ktorou sa hýbať nebude, vstúpil. A volá sa Stano Harangozol. Poď k nám, to je jeho stena. Opäť pekných, pár pekných slov. Dobrý večer. Celá moja výtvarná filozofia spočíva v tom, aby moje obrazy boli farebné, aby šírili radosť a pokoj a lásku medzi ľuďmi. Kto sa na ne pozrie, aby mal z toho dobrý pocit, aby mal z toho pocit oddychu a harmonie. Ďakujem. Oddych a harmonia. Ďakujem pekne. Zavoláme dámu. Ona je vlastne svojím spôsobom taká hviezdička dnešnej výstavy a dnešného stretnutia. A dnes je hviezdička preto a zatlieskajte jej. Dnes ma menili Lucia Tužinská! Nech sa páči! Ďakujem pekne, ďakujem za možnosť zústačnú účastie tejto výstavy. Ja maľujem poéziu, maľujem zamyslenia, maľujem ako keby taký protiliek proti stresu dnešnej doby, aby si ľudia mohli oddychnúť, aby mohli načerpať trošičku nádej, trošičku energie z pastelových farieb a z príbehov a z múdrosti príbehov, ktorú sa snažím mojimi obrazmi vyjadriť. Ďakujem vám, pekný večer. Ja Tužinská. Poznám ďalšieho pána, ktorého otec bol veľký umelec, že? Volal sa Chmel, že? Nebol? Strýko to bol? Otec? Teoretik. Však to teoretici sú umelci. Teoretici sú umelci. No poď povedať niečo. Je to náš kamarát. Obrazí, on, jednoducho bomba. Trošku si ma zvietol, ale ďakujem ti. Áno, pekný večer. Všetkým som rád, že ste naozaj prišli v takejto hojnej zostave v takomto čase predvianočnom na túto akciu. Chcel som sa poďakovať aj Bobovi, že ma prizval a za takéto výbornej kompánie. Aj Tinke, že to celé zorganizoval, alebo kto iný by to, keby nie ona. A ja tu mám pár svojich obrazov a v podstate ja sa snažím ísť tých svojich obrazov na kosť. Niektoré sú veselšie, niektoré smutnejšie. Snažím sa dostať do seba to, čo prežívam. A mne stačí, ak to vyvolá ľudia, ktorí sa na to pozerajú nejakú emóciu. A skúsenosti sú, že každý človek to niečo vníma v tom niečo iné, nájde si to svoje. A to mi stačí, keď neprejdú ľudia len tak okolo, ale keď sa zamyslie. Takže teším sa ešte raz a ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalšou dámou dnešnej výstavy je pani, ktorá chodila po európskych inštitúciách a po Európe a po svete a učila sa cudzie reči a malovala a učila sa cudzie reči a malovala, malovala a nakoniec urobila jednu výstavu, druhú a uvedomila si, že ľudia jej povedali, že tie obrazy sú naozaj dobré, expresívne, súčasné, ale dobré. A volá sa Mária Hrabinská. Mária v angličtine nie, ale po slovensky. Prosím, poď. Už som sa zlakla. Dobrý večer, príjemný večer všetkým. Ja som možno, že tu na taká, ktorá maluje iba v pohode. Ja musím mať dobrú náladu, tešiť sa zo života, keď začnem niečo malovať. Ja dúfam, že v tých obrazoch to aj vidno, že tam vidno tú farebnosť života, tak ako ho vnímam ja. Mojimi inšpiráciami sú ľudia, ktorých som v tých inštitúciách stretla, lebo už s nimi nie som, tak sa mi vynárajú do tých obrazov, ale nie len tí, ale aj takí obyčajní ľudia z dedien v Provencálsku alebo v Grécku. Vynárajú sa a zrazu ich objavujem čarom tých scenérií, ktoré som mala možnosť zažívať každodenne. Nebudem tu ja rozprávať o tom, ako ma ovplyvnili grécka mytológia, ale na jeden obraz by som možno upozornila, volá sa, že... Neviem ešte, čo hovorím. No,
sú to jedno z gréckej mytológie. No? Téby. Nie téby. No vidíte, tak to už zabudám. Skrátka, chcela som upozoriť na ten obraz, že je to, nie sú to veštice ani posorky, ale boli to staré ženy, ktoré pri narodení, sudičky, ktoré predpovedali budúcnosť každému jedincovi. Mali takú moc, že rozhodovali aj o tom, kedy človek, kedy mu pretnú tú niť života, a báli sa ich aj bohovia, dokonca aj sám Zeus. Ale v mojich obrazoch, ktorý som chcela na tom ilustrovať, sudičky nie sú škaredé. Sú síce staré, ale sú to také milé, prívetivé babičky, ktoré prajú tým novorodencom všetko najlepšie. S týmto by som aj ja skončila svoje spianie. Všetkého najlepšieho vám všetkým. Ďakujeme. Ďakujeme. A ďalší pán, ktorý je na výstave zastúpený slušnou kolekciou, je pán Jan Svatík. Je to veľmi zaujímavý intelektuálny umelec s velikánskym rozbehom, s veľkým rozsahom tvorby a podľa mňa veľký talent. A môžeš povedať tiež niekoľko slov. Ďakujem pekne. Dobrý večer ešte raz. Nebudem vás navúvať nejakými dlhými slovami, lebo to bolo povedané strašne veľa. Poviem iba toľko, že som sa obrazne snažil zo svojho hardvéru vytiahnuť nejaké pocity a emócie, a bol by som veľmi rád, alebo môjim prianím je, aby si tam niekto našiel to svoje, ktoré ho osloví a prostredkuje mu nejaký príjemný pocit. To je moje najväčšie prianie v tom, čo robím, a to mi dáva takú spokojnosť v tom vyjadrení. Ďakujem. Ďakujem, Jan Svatík. Vážení a milí, toho, čo som chcel porozprávať a čo chceli možno aj ďalší, je strašne veľa. A Tina mi stále rozprávala, zarecituj niečo, zober svoju knihu, prečítaj niečo. Tak ma napadlo, že si sa spomínam zase, ja keď som bol ešte dávno, sa robili, že akademický Prešov, neviem, vy starší to možno poznáte, v Prešove, bola taká súťaž poézie a divadielok, teda vysokoškolských, bol som tam 2 roky za sebou. Mali sme jeden taký veľký cyklus, som pripravil, volalo sa to písne Žáku Darebáku. Dostal som tam 2 roky za sebou prvú cenu za umelecký výkon, nie maliarský, recitačný. No a skúsim si zaspomínať nejakými básňami, pokiaľ to mám v hlave. Zomrela mi žena. Už som vdovec, už je z čiernej zemi na nej kopec. Umrela mi žena a dobre urobila, víno nelúbila, len palenku pila. Ha! A ešte, amor. O, amor, proč mne tak sužuješ? Proč trápiš, prosím te, srdce mne? Proč neustále mne prorasleduješ a spať žiť mi nedáš? Blahosne. Sotva, všetcek nedýcham, tak moc na teba myslím, když jem a nepijem, ale nikoli spím. Tvú premilú krásu vždy spatrujem. Si stále má premila v mém srdci. Na pořád. To bolo trošku na rozveselenie, inej literárnej. Ďakujem za potlesk, ďakujem za všetko. Ľudia, teším sa, že ste tu. Pomôcnite sa a znovu chcem pripomenúť ten zázrak. Ten zázrak Stana Harangoza, je to neskutočne silné, je v tom veľa zmyselnosti, až takej lechtivej. Skutočne, lebo Stano je to založený, no. Má rád krásu a zmyselnosť. No a pozrite si tú kolekciu fotiek od Alexandra. To je niečo, že pozeráš, že fotka, no dobre, fotka, fotky sú všade. A za chvíľku si uvedomí, že to není fotka, to je umelecké dielo. Každý si to uvedomí. Pozrite Bohuša Kulhavého, hej, a pozrite ďalších, ktorí sú tu a ktorí sa vám predstavili. Decka, bola to krásna vernisáž, ďakujem za účasť, ďakujem vám všetkým tu, buďte zdraví. Ďakujem.
ďakujem krásne za pozornosť, tak vás poprosím, môžeme sa ubrať k debatám spoločenským a prosím, prijmite pozvanie na pohostenie, víno od firmy Matišák, nech sa páči, biele a ružové, takisto sushi od Edokin a celý tento servis zabezpečila Dara Studio, vidíte našu rodinnú svokru v práci, takže ďakujem ešte raz všetkým veľmi krásne! Ešte na svoje začiatky? Áno, ja, mňa malovanie vytrhlo z takej veľmi takej tragickej udalosti v našej rodine a bolo to pre mňa takou psychohygienou, takým uzdravovaním a to je pre mňa dodnes. A za posledné 2 roky som sa tomu venovala, začala venovať úplne naplno. Potom, ako som svoje deti z domácej školy dala do naozajstnej školy, a vlastne som mala čas na to. A pre mňa malovanie alebo umenie vo všeobecnosti je prostriedkom uzdravovania, prostriedkom naplnenia si duše. Preto chodím po svete s otvorenými očami a snažím sa vnímať krásu. Pre mňa je krása dôležitá a snažím sa sprostredkovať druhým. Myslím si, že v dnešnom ponáhľanom svete je dôležité sa zastaviť, trošku si oddychnúť, získať nejaký pokoj, nadhľad nad vecami. A keď sa človek tak upokojí, tak dokáže robiť aj lepšie rozhodnutia. A preto si myslím, že by sa človek mal obklopovať umením alebo nejakou svojou vlastnou činnosťou, ktorá ho naplňa. Ako si sa dostala k momentálnej tvorbe? Vidím, že ťa momentálne veľmi ako keby tento typ obrazov fascinuje a zaoberáš sa ním. Ako si sa pretransformovala k tejto typológii obrazov? Momentálne ako táto stena je vlastne o nejakom, je to o ľudskom prežívaní. Napríklad tento obraz je zamyslením sa o tom, ako sa človek dokáže skutočne stretnúť s druhým, s tým svojim blízkym alebo aj vzdialenejším. A to vtedy, keď sa odstráni všetká pretvárka, všetky nánosy nejakých predstav, predsudkov a keď sa stretneme taký, aký naozaj sme vo vnútri, taký otvorený, aj s tými našimi ranami a bolestiami, ktoré nás ale paradoxne môžu spáliť. Pamätáš si ešte na svoje umelecké začiatky, ako si sa dostala k maľovaniu a čo ťa fascinovalo na výtvarnom umení? No, na tie moje začiatky sa pamätám veľmi dobre. Mala som možno 3-4 roky. To začalo vtedy, keď som si začala myslieť, že viem maľovať. A začala som si odkladať svoje výkresy. Potom, keď som chodila už do školy a vedela som čítať, tak moje spolužiačky si vystrihovali hercov a herečky a ja som si s nimi vystrihovala umelecké diela. Potom prišla puberta a vystrihovala som Gota a ja.
ako sa vyvíjala ďalej tvoja tvorba a ako si sa vlastne dostala až k tomu dnešnému prejavu, ktorý je takýto úžasný, excentrický a farebný? To výtvarné umenie ma naozaj sprevádzalo celý život. Bola tam jedna taká menšia pauza, jedna dekáda, keď som žila v zahraničí, v Belgicku a v Grécku. Vtedy som úplne prepadla, ale totálne fotografii. Sa mi zdalo byť, že to by bolo hrozné, keby som sedela v tom byte a malovala a zatiaľ nemohla chodiť a využiť tú príležitosť, ako som mala. Takže vtedy som veľa, veľa fotografovala. A keď som sa vrátila zase na Slovensko, tak nejako sa to vrátilo naspäť, videla som tam tie stojany a začala som znovu malovať. Aké máš plány s maľbou? Čo ťa momentálne v tejto dobe najviac fascinuje alebo čo chceš dennodenne momentálne malovať? Bola som teraz cez prázdniny vo Francúzsku a videla som výstavu žien expresionistek svetovú. Väčšinou boli známe tie americké a nemecké a väčšinou to boli muži. A teraz to boli samé ženy a veľmi sa mi to páčilo. Takže ten expresionizmus, chcela by som na ňom viacej popracovať ako a skúšať ako pokračovať v tom vlastne, čo som začala.